Krásne, úžasné, láskavé, nádherné. Nadšenci, ešte mi nikam neodchádzajte, pretože k vám mám pomerne blízko. Možno trošku bližšie. Takto. Nadšenci, o vás sa traduje, že vy lásku k folklóru berete tak vážne, že každá jedna vaša krojárka zo svojej funkcie končí tým, že musí ísť na dovolenku. Je to pravda? Mne stačí jednoduchá otázka áno, nie. V dnešnej dobe hoaxov, prepáčte, ale ja by som si to rád overil. Viete mi zavolať aktuálnu krojárku? Ďakujem, nemám ďalšie otázky. Nadšenci. Vráťme sa ale ešte na chvíľku k folklórnemu súboru Háj. Pretože ak som vám na začiatku slúbil ochutnávku pikantných informácií, tak pri tomto súbore tu mám hotové wasabi. Keď bol Háj s dnešnou choreografiou na zimnom festivale Rock na Gemery v Rožňave, tak na záver programu rozvášnené diváčky hodili na pódium niekoľko kusov spodného prádla. Domnievame sa, že išlo o tzv. Radohájky. Háj žne úspechy kade chodí, ale ako každý súbor na Slovensku by určite vedel využiť pár ďalších šikovných tanečníkov, muzikantov a spevákov. A preto, priatelia, ak sa vám páčil folklórny súbor Háj, neváhajte a choďte do Hája. Dámy a páni, a teraz prichádza ten moment, kedy lásku vôkol budete mať možnosť nielen vidieť, ale primárne aj počuť. A počuť ju budete mať možnosť vôkol mikrofónov. Pretože prichádza nutrične vyvážené trojchodové hudobné menu, ktoré môžete počuť cez vaše sluchové poháriky. Dámy a páni, takto znie láska vôkol mikrofónov. Ja vám prajem dobrú chuť.